Šumne vás pozdravujem, Košičania moje, pozdravujem všetkých vás tu v sále, pozdravujem vás pri televízoroch doma a som strašne rád, že ste všetci pozvali našo pozvanie, jak mojo hoste. A dovolte, že by som hneď úvodze predstavil tých perších. Ľudová hudba Ďatelinka so svojimi predníkmi Števkom a Ondríkom Molotom. Dobre, ja strašne verím, že každý z vás je aj navečeral, lebo my vám budeme núkať špivánky, vtip a dobrú hudbu a priznám še, ani Hneška, ani mne Erža nedala jesť. Motori, Ander, keď kúkam na tej obrazovke, sako ledvo zapneš, nohavky máš pod pupkom, ona mi to povie, ona. Ľudze, ona, co je taká, že keď ju chce mucha obliecec, ta na trati zdechne. Minule mi dokonca sušit povedzel, Ander, to máš na streche, parašuty s tou. Reku, nie, to Erža suši pod prsenky. A ľudé, druhého hosta, ktorého uvádzam hneď v úvodze nášho programu, to tam má inakšie linie, a je to speváčka, tanečnica, Noríka Vančíková Kapasná. Ľudia mojo, ono jakšie hutorí, keď človek pozýva hosti, furt sebe snaží sa vybrať takého hosta, s ktorým jakšie hutorí je dobré. Ktorý je jakšie hutorí aj do koča, aj do voza. Nie, jak ja mám takú hnusnú sušedu. A chlopi, jak tu šedíme, priznajme sa, kuščok sme každý huncuci. Moja Erža bola v kúpeľoch, ja sebe rukav týždne dám otarhnúť. A ráno vám tak vychádzam z domu, a sušeda ustala na kapure. Chorý si, Anderku, chorý. Reku, kde ste to nabrali? Ráno som o tebe videla odchádzať z doktorku. Reku, pani sušeda, ja roky od vás vidím odchádzať z vojákov a še nepýtam, či je vojna. Dobre, a ja som sebe Hneška vybral ďalšieho hosta, ktorý je vážnej do koča i do voza. Ľudový muzikant a vtipkár Vilko Meško. Ľuchaj, Vilku, ty si še daj, jak rozhodnul, a ja som še aj tak obával, že príde s veľostýma nastrojami. Ty si mi slúbil, že nadačím zabaviš, toto poznám, toto palicu na bice. Toto je, co to je? To je jak hlaveň pušky? No, ja si to... Harmoniku poznám a ten otvárak na pivo, to si na co? Vilko Meško, to je veťár, ľudze moje, no tak sebe všetni Vilku nalej pohoz aj dámu, však chce u mne. O mne ľudze známe, že ja milujem zážitky zo života a zážitky zo života sú vážne krásne. A ono veľoraz je ťažko povedzieť, co kedy dze, pre koho je vtipné. Ono pre takoho je to vtipné, pre druhého je to krutá skutočnosť. V Bratislave teraz beží strašne dobrý vtip, že učiteľka še pýta malého Jožka, z čoho še skladá liter mlíka. A malý Jožko utorí, liter mlíka še skladá z 3 decilitre mlíka a zo 7 decilitre vody. No toto je v Bratislave dobrý vtip, ale v Košicoch to už je výborné mlíko.